Začiatok mája, mesiaca lásky, pripadol tento rok na sobotu. K sobotám patria svadby. A aj keď slovenské príslovie hovorí, že májové svadby nebývajú šťastné, ani dnes ich nebolo málo. Aj Slováci ako by sa začali riadiť dánskym príslovím, podľa ktorého ten, kto má svadbu v mladom veku, má potom dostatok času na to, aby to oľutoval, a tak sa ženíme a vydávame stále menej. Aj napriek tomu pre mnohých zostáva svadobný deň tým nezabudnutelným. Dať sa nám víru za tú robotu, co sme še 100 nevestu teľo našpievali, natopili. Ani nám nikto neuľal. Prešťastie. Tak už je tvoja. Odpýtavanie nevesty je jedným z množstva zvykov na slovenskej svadbe. V tejto oblasti sme v širokom ďalekom okolí jedineční. Slovensko skutočne je v širšom okolí najbohatšie na tradície, ktoré sa dejú na svadbách. Do módy prichádza svadobná tombola, v ktorej je hlavnou výhrou noc s nevestou. Ja mám veľmi šťastnú ruku, ešte sa mi nikdy nestalo, aby to nevyhral ženich. Službu starejšieho na svojej svadbe využil aj jeden z najčerstvejších ženáčov v našej redakcii, Mišo Hečko. Bol mimoriadne aktívny do takej miery, že dokonca mňa ako starejšieho chodil veľa razy kontaktovať, či je dostatočne aktívny. Svadby v dobových šatách na vrcholoch kopcov či pod vodou sú na Slovensku výnimočné, hoci mladomanželia o takýchto možnostiach neraz uvažujú. Bolo to najprv o nejakých stánoch a o takejto nejakej svadbe niekde na lúke. Jemu sa skôr také páčilo práve také netradičné miesta, komoru alebo tak nejak. Nakoniec však aj kvôli rodine často zvíťazí tradícia. Budeme s láskou, ktorú na to všetko milujem, a budeme konečne spolu a dokonca to aj spečatíme v kostole. Bude to veľký deň pre nás. Hoci sám profesionálny starejší, ktorý sa ženil v máji, je už rozvedený, mesiac lásky je vraj na uzatváranie svadieb ako stvorený. A my prajeme všetkým nielen májovým manželstvám, aby nerozširovali štatistiku 40% rozhodovosti na Slovensku. Marek Baláš, televízia Markíza.